V 13. kole 7. ligy oblastného futbalového zväzu Nitra hostil Močenok, to je družstevník v Ráble Horný Ohaj. Domáci začali tlakom a už v druhej minúte sa pred Jokaja dostal Adam Melicher, no ani na dvakrát sa mu brankára hostí nepodarilo prekonať. Jokaj si poradil aj s priamym kopom Keseliho v 5. minúte. Prvú vážnejšiu príležitosť si hostia pripísali v 15. minúte. Poliak vysunul Čajkoviča, ktorého pokus vyriešil Pavlen. Gólový účet stretnutia otvorili nakoniec domáci. Hutajov center odkopol Matis a od Daška sa lopta dostala do siete Horného Ohaja. Hostia mohli vyrovnať v 38. minúte, no Poliak zvnútra 16. minul bránu. Rovnako si počínal aj Čajkovič a tak prišiel trest. Minútu pred koncom prvej časti poslal centrovanú loptu do pokutového územia hostí Adam Melicher, Jokaj ju vyrazil iba pred seba a Keseli stanovil na polčasových 2-0 pre Močenok. V druhej časti boli o niečo aktívnejší smerom dopredu hostia. Po niekoľkých pološanciach sa v 71. minúte po zákroku na Gajdoša pískal pokutový kop. Loptu z bieleho bodu do domácej siete poslal Čajkovič a Močenok už viedol iba o gól. Od tohto stavu sa hra vyrovnala a obidva týmy si vypracovali niekoľko príležitostí. V 82. minúte si zo strelou Mihálika poradil Jokaj a na opačnej strane pokus Maďara vytlačil Pavlen na roh. Skóre sa už nezmenilo a tak FK Močenok porazil TJ družstevník v Ráble Horný Ohaj 2-1. Ukázali sme si s vami prvý polčas, takže tam ste boli lepší jednoznačne. My sme vám v podstate prihrávali každú prvú alebo druhú prihrávku a to bol ten zlomový moment. Hej. Druhý polčas sa to otočilo, boli sme zase lepší my, no tak verili sme, že tuto nejaký ten bodík uhráme, ale bohužiaľ, taký je futbal. Vyhrali ste, gratulujem. Do konca jesennej časti 7. ligy oblastného futbalového zväzu Nitra ostávajú odohrať ešte 2 kolá. Futbalisti Močenku sa najbližšie predstavia v Šurienkach a jesennú časť sezóny ukončia derby zápasom 9. novembra, keď privítajú SK Hajské.